network marketing je nekonečno možností. A práve ja vám to viem povedať úprimne, pretože ja som si prešla všetkými možnosťami zamestnanec, podnikateľ, network marketer a viem to teda porovnať. Viem, že zamestnanec aj podnikateľ máme určité obmedzenia, možno aj v komunikácii, aj v raste, že napríklad pracujete ako zamestnanec, chcete sa niekam dostať, ale tá príležitosť vám to neponúka, v ktorej ste, alebo v meste, v ktorom žijete, čiže ste ako keby v uzavretej klietke a chodíte len do roboty domov. Áno, znamená, že lepšie. No a podnikateľ takisto. Mám salón, ale len čo dokážem fyzicky spraviť, toľko zarobím, toľko klienteli obslúžim. A network marketing, ja som ho tiež vnímala ako MLM a predaj, pretože ja som predtým skúšala Avon, Oriflame, a toto som mala v hlave. Však keď ja budem nejakými kravicami chodiť niekde po ľuďoch, to nie, poď ty odo mňa preč, to som hovorila švagrinej, keď prišla za mnou. Ale keď som zistila, že môžem prepojiť ten network napríklad s tým salónom, že sme dostali Emirate kozmetiku do Green Bay, tak mi tak bliklo, že ale ja sa môžem dostať tak ďalej, hej. Začala som, ako som hovorila, sledovať tých ľudí, rôznych úspešných, brala som si od nich inšpiráciu, ako to robia, a tam som si vlastne uvedomila, že network marketing je nekonečnou možností. Že môžete osloviť nekonečné množstvo ľudí, môžete sa dostať na miesta, na ktoré sa ako zamestnanec musíte v živote dostať, lebo z toho plácu to nehrozí. A to ma vlastne inšpiruje a motivuje k tomu, aby som to robila, lebo ja viem, že tá moja cesta bude ešte krásna a úžasná a že ešte veľa zažijem z Green Global, lebo je to perfektná spoločnosť, number one na svete, určite bude, takže ja jej verím, dôverujem, doteraz za 4,5 roka ma nesklamala v ničom, vždy všetko, čo som si vytvorila, ma aj odmenila, takže ja to doporučujem každému jednému a hovorím to takýmto štýlom cez svoju osobnú značku a skúsenosť, že myslím si, že network marketing je skvelé podnikanie.